Ahoj, dneska si tu zahrám Live Together v Robloxe, takže neviem zdržovať, poďme na to. Idem ešte na vecko minútku. OK, let's go. Tým pádom, že sú prázdniny, tak budem vydávať videá každý druhý deň, pretože sú predsa prázdniny, takže poďme sa vrhnúť na to. OK, let's go. OK, let's go. Práve idem do hotela. OK, takže som tu, už len tu parkujem, akože nechcem parkovať škaredo, akože asi zaparkujem škaredo, lebo som na telefone, takže idem si vybrať tu nejakú izbu. OK, takže idem do výťahu a idem asi na 5, úplne horné poschodie, len no na 5 proste a dám si tento apartman. Zavriem, zasvietím. Idem. Akože síce neviem, prečo tu je stromček, strom vianočný, ale dobre. Jaj, gauč. Jaj. Televízora, chýba tu ešte futbal. Tak, proste idem sa dívať na toto, no. OK, pre istotu si zamkni, otvorí, sedím a spím. Ty brďo, tento balkón, či čo to je, som si ani nevšimol. Ty kokos, to jaký je dlhý. Wow. 3, 2, 1. Idem. Dobre, už idem dovnútra. Dobre, takto. Jaj, ránečko som začal takto, na balkóniku, tak. A idem sa pozrieť do obchodu. Tak. Môžem ísť. Tak, a už len ísť do obchodu sa pozrieť, čo tu majú. Ešte vozík. A idem nakupovať jak blázen, takže krásne koly. Dobre. Lopty, tak krásne. Tieto vodičky treba tiež. Aj toto si kúpim. Aj zo pár bagiet, chlebiku, croissantov, šišiek. Počkať, dám si donút, tak. A môžem ísť ku pokladni. Takže takto. Akože a toto všetko sa zmestí do jednej tašky. Tak. Zanesiem vozík. Zoberiem nákup a môžem ísť. Tak. Otvorím kufor, dám do kufra. Tak. Zavriem kufor. A môžem ísť. Dobre, idem práve na kolotoče, takže neviem šoférovať, si vôbec nevšímajte, lebo som na telefóne. Akorát tu niekto je, ale ja kašlem na to. OK, takže idem na toto, na tento kolotoč. Uí. Dobre. A idem. Uí. Mohlo by to akože ísť aj trošku rýchlejšie, ale dobre. Ach, to bude večnosť, kým to prejde jedno kolo. Jaj, tu je pohodička. To čo? Už to je skoro na konci. No konečne. To ani nezastaví a musím sám ísť.
Akože? To nemyslíte vážne? Tak ja idem teda sám, no. Dobre, bye, ja idem do hotela. Hurá, zelená. Bola pred chvíľkou červená, no. Tak. Hotovo, jupi. Tak, jedlo tu nechám, veď to mi je jedno. Aj tak som ho po ceste stratil. Tak. Tú postavičku túto Robloxov si nevšimáte, tu si ešte zmením v ďalšom videu. Teda nezmením si ju v ďalšom videu, vtedy už bude zmenená. Ja idem takto na balkón, Už by stačilo približovania, nie? Idem na 6. poschodie. Tak. Zavriem. Zavolám výťah. Kliknem. Otvorí sa. A idem. OK, takže moment prekvapenia pre vás. Wow. Takže tu máme stoličky, gauč, keyboard. Trdlo, to je klavír. Akože mikrofón, stoličky, ďalšie stromy, sedačku, výhľad, bazén. Úžasné proste, úžasné. Fontána, takéto, haraburdy. Hej, tyky, to čo malo znamená? To nie sú žiadne haraburdy. A ten bazén je tu najviac. Ja som mokrý. Nebojte sa, už idem. Počkať. Nebojte sa, toto video síce je krátke, ale samozrejme ešte to nevypínajte, lebo vám chcem niečo povedať. Samozrejme ďalšie videá budú dlhšie, lenže keď toto video, keď je prvé, tak samozrejme bude kratšie, ale nebojte sa, ďalšie budú dlhšie, asi 10 až 12 alebo 9 minútové, takže prepáčte, ale toto je všetko z tohoto videa Live Together na Robloxe a toto je všetko, dajte odber, like a toto je všetko, čau.